Ahoj. Pozerám, že si vyspala pekne do ružova. Uhádla si. Ale keď ti stále pribúdajú. A ty čo, ako sa máš? Ale ide to celkom. Ja počúvam ten tvoj pivár. Ani mi nerozprávaj o ňom. Ani mi nerozprávaj. Sorry, nič sa nepovedala. Inak nechcela by si dojsť u mňa. Dneska? Po obede takedy. Môžem kľudne prísť. No, super. Teším sa teda. Aj ja, vidíme sa. Pa, pa. Som rada, že si prišla. Som rada, že si ma pozvala. Dáš si kávu alebo čaj? O, vieš čo? Dám si čaj. Ďakujem. Deje sa niečo? Ale nič. Samé hlúposti. Zvládaš to? Prosím ťa, jasné, že hej. Stále sa na teba pýta. Kto? No predsa tvoj bývalý. Pre Boha. Hej, že si ma nič nehovorila. No samozrejme, že nie. On sa proste nevedel preniesť cez to, že som sa s ním rozišla. A správal sa ako úplný psychopat. A mala som na to reálne svoje dôvody, aby som sa s ním rozišla. Prečo si mi nepovedala, že bol takýto? Pretože chcela som na to zabudnúť a nechcela som to nejako riešiť, lebo on ma psychicky týral a mala som dosť veľké úzkosti a depresie, až som musela na to brať lieky. Vravel, že sa všetko zmení. Vyzeralo vážne šialene. Vážne som sa o teba bála. Prosím ťa, nič sa nezmení. Konečne som rada, že mám od neho svätý pokoj. Fakt. Kedykoľvek budeš potrebovať pomoc, dobre vieš, že sa mi máš ozvať. Som tu vždy pre teba. Joj, ďakujem.
Halo. Zdravím. Ahoj. Máš pekné fotky na Instagrame. Ďakujem. Veľmi si to vážim. Neviem sa vynadívať. Chcel si iba to, lebo ak áno, taký... Máš niekoho? Trochu osobná otázka, nemyslíš? Áno, alebo nie? Áno, mám. Klameš? Prosím? Ako to môžeš vedieť? Poznám ťa. Kto si? Tvoj verný fanúšik. Tak to si ty? A ten link ráno, to čo si mi poslal? To čo malo byť? Pasca. Ako to myslíš? Prečo to robíš? Možno zistíš. Toto je šialené. Treba si dávať pozor na pochybné správy. Ešte jednu. Zakývaj do kamery. Keď ťa nemôže mať ja, tak ťa už nebude mať nikto. Ešte, že to bol len sen. Na takéto pásce si musím dávať pozor.